Vítejte pri sledovaní správ na programe Rádiotelevízie Stará Pazova. Na návšteve našej krajiny sa dnes nachádza prezidentka Severného Macedónska Gordana Šiljanovská-Davkovová, ktorá sa dnes v kláštore Prochor Pšinský stretla s prezidentom Aleksandrom Vučičom. Po schôdzi mali spoločnú tlačovú besedu, na ktorej šéf nášho štátu vyjadril presvedčenie, že aj v budúcnosti obe krajiny budú pestovať najlepšie vzájomné styky, navzájom sa rešpektujúc. Tiež vyjadril presvedčenie, že v nasledujúcich dvoch rokoch Srbsko a Severné Macedónsko môžu mať obchodnú výmenu vyše 2 miliardy eur, lebo je toho času ona 1 750 miliónov. Prostredníctvom iniciatívy Otvorený Balkán sa budeme navzájom podporovať a spoločne pracovať, pričom sa už dnes hovorilo o výstavbe časti tratie do Solúnu, ktorá tiahne cez obe krajiny. Miestna oslava svätého Iliu od roku 2018 nadobudla lokálny ráz a iniciátorom usporiadania tohto podujatia je Ďorďe Radinovič, predseda obce. Podujatie je zaradené aj medzi 11 významných obecných podujatí. Veľkolepé oslavy sa začali včera, keď predseda Radinovič so spolupracovníkmi v budove zhromaždenia obce Stará Pazova usporiadal slávnostné prijatie pre zahraničné delegácie z Poľska a Slovenska. Hostia a hostitelia vyjadrili potešenie, že sa opäť môžu stretnúť v Starej Pazove na oslave dní obce s konštatáciou, že sa obec Stará Pazova rapídne vyvíja a toho času v nej žije a pracuje okolo 80 tisíc obyvateľov. Gratulácie k oslave predsedovi Radinovičovi a všetkým občanom obce srdečne zablahoželali predstavitelia jednotlivých delegácií. Po slávnostnom prijatí nasledovala obchôdzka pamätného domu národného hrdinu Janka Čmelíka, národného domu futbalu a spoločnosti Transfera. Oslava venovaná dňom obce Stará Pazova pokračovala včera večer. V istom pazovskom hoteli sa konala oslava domáceho patróna za prítomnosti početných zahraničných hostí a predstaviteľov tunejšieho spoločensko-politického, kultúrneho a vzdelávacieho života. V mene Srbskej pravoslávnej cirkvi Ďorďovi Radinovičovi, predsedovi obce, a všetkým občanom k tejto oslave zablahoželal Zoran Jović, archierejský námestník. Radinovič netajil spokojnosť, že na oslavu okrem delegácií z Poľska a Slovenska pricestovali aj predstavitelia miest a obcí z Kosova a Metochie a iní vzácni hostia, medzi ktorými boli aj Dušanka Petráková, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a Marko Gašič, predseda obce India. Na Staropazovskom námestí doktora Zorana Dindiča sa včera večer uskutočnil celovečerný koncert spevákov Milice Todorovičovej a Dejan Petrovič Big Bandu za prítomnosti početného obecenstva. Všetky generácie návštevníkov mali pôžitok z bohatého hudobného programu, ale aj prechádzky či stretnutia so známymi, lebo najmä pre Staropazovčanov oslava miestneho patróna je významným dňom. Minister cestovného ruchu Hussein Memič oznámil, že štát v tomto roku rozdelil 100 tisíc poukazov, ktorými pomáha domácemu turizmu. Reálne potreby iných hospodárskych sektorov, ako aj možnosti rozpočtu, limitujú prostriedky určené na poukazy, takže nateraz nemožno hovoriť o tom, či do konca roka štát plánuje ďalšie série poukazov. Skúsenosť s nimi je dobrá, keďže prispievajú k rozvoju domáceho turizmu, ktorý je jeden z pilierov rozvoja domáceho hospodárstva. Podľa ministrových slov v ministerstve realizujú na desiatky iných projektov zameraných na rozvoj cestovného ruchu s osobitným dôrazom na vidiek, nové pohostinské kapacity a boj proti čiernej ekonomike. V Srbsku bude v nasledujúcich 7 dňoch maximálna maloobchodná cena eurodieselu 201 dinárov za liter a 190 dinárov za benzín. Eurodiesel a benzín oproti minulému týždňu zlacneli o dinár.
Narýchlo potom, ako začali včeláriť, Miluška a Janko Bakovci zo Starej Pazovy sa rozhodli rozšíriť znalosti z tejto oblasti, využiť včely a ich výrobky pre zdravie. Ukončili seminár pre apiterapiu na Akadémii pre včelárstvo a otvorili prvú apikomórku v obci Stará Pazova. Terapia inhalovaním nad úľom je účinná pre liečenie dýchacích problémov, napríklad astmy a bronchitisu, ale aj alergií, kardiovaskulárnych chorôb, a je jedným z najstarších smerov alternatívnej medicíny, tak pre dospelých, ako aj pre deti. Možno ju užiť si aj preventívne. Kompletná chata je urobená z dreva a v nej sa nachádza aj miestnosť s posteľou, pod ktorou sú 4 úle a slúži pre tzv. Volikoterapiu. Pri tej sa relaxujeme vďaka bzučeniu včiel, ktoré nepočujeme, ale mozog ich registruje. Janko je oficiálne 90. apiterapeut v Srbsku a Miluška sledovala s ním všetky prednášky, ktoré trvali 3 mesiace. Drevený domček rodiny Bakovej nachádza sa mimo mesta, bez premávkového hluku, vôkolo ktorého zasiali medonosné rastliny. Vedľa svojho pravidelného zamestnania stačia aj na včelárenie a apiterapiu, o ktorú je už pekný záujem spoluobčanov. No takýto druh inovatívnej liečby možno uplatňovať od jary do jesene, kým sú včely aktívne. Do Staropazovského cirkevného zboru zavítali hostia, brat a sestra z evanjelickej cirkvi v Nemecku, Aleša a Milana Kostič. Oni sú tu cez program EU Erasmus Plus ako vynikajúci žiaci na gymnáziu v Nemecku. Aleša hrá na organe, na ktorom hrala dnes ráno a tiež zahrá aj na nedeľných službách božích. Hostia z Nemecka sa stretajú s našimi mladými a cieľom ich pobytu je získať skúsenosť života v inej krajine Európy. V nedeľu bude prislúžená aj spoveď a večera pánova. Po včerajšom priateľskom zápase na ihrisku Fénix pri príležitosti Dní obce Stará Pazova futbalový klub Čukaričky z Belehradu presvedčivo zvíťazil nad futbalovým klubom Jednota výsledkom 4-0. Zápasu sa zúčastnil aj predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič so spolupracovníkmi a hostmi, lebo bola toto iba jedna z radu udalostí v dvojdňových oslavách. Zajtra zotrvá premenlivá oblačnosť a nestabilné počasie, ojedinele s krátkotrvajúcim dažďom, ba aj prehánkami s hrmením. Meteorológovia nevylučujú miestami lejaky so slabším krupobytím. Zafúka slabý až mierny severozápadný vietor, kým denná teplota vo Vojvodine neprevýši 30 stupňov. Rannú predpovedajú na 19 až 21 stupňov. Na dnešnej správy bolo by to všetko. Ďakujeme vám za pozornosť. Odporúčame, aby ste rozhlasový program v slovenskej reči sledovali aj v dňoch víkendu a správy znovu na pondelok o 17. Všetko dobré a pekný víkend prajem.